krásné je to, že si ma Pán Boh vyvolil a zasvetil, takže patrím v prvom rade Bohu. Asi to je to najkrajšie na tom, že som salesián. Dokážete podať františkanský pozdrav a vymenujte ich. Ja neviem, v polštine, v slovenčine, v taliančine, asi neviem, v troch. Pokoj a dobro, pače je mene. Akú najakčnejšiu sestru máte a čo robí? Najakčnejšiu sestru a čo robí? No momentálne sestru Hermanu, pretože ju pozná celé Slovensko, keďže je hovorkyňou pre tento rok zasveteného života. Čo najviac neznášaš na médiách? Niekedy dotieravosť. Akú najdlhšiu trasu si v živote prešiel a kam to bolo? Bolo to 500 km a bola to púť do Santiago de Compostela.